Ďakujem veľmi pekne, tento vás potlesk je niečo úžasné. Ja som kedysi po koncerte nejakom povedal chalanom, že je to lepšie ako peniaze. Dostal som po papuli a odtedy vravím, že je to balzam na dušu. Takže, ono, potlesk je potlesk, ale evrička sú evrička. Dobre, keď som povedal, že aby sme si niečo spolu nacvičili, tak skúsme takto, je tu krásne. Nová baňa, poďte so mnou. Raz, dva, tri! Dobre, tuto sa chytili, skúste všetci so mnou, hej. Raz, dva, tri! Super, ale v Dubnici boli lepší. Raz, dva, tri! Hey! Neviem, na čo nám to bude v tejto pesničke, ale možno to kde si zapojíme. Ja vám poviem, kedy. Priatelia, na rozlučku krásna pesnička od takých krásnych, modrých, krojovaných, kedysi chlapcov, určite viete, Kolárovcov. Oni ju napísali, dá sa povedať, pre nás, ale slova k nej napísali. A povedali, chalni, hrajte ju, vy ju viete lepšie trošku ako my. Takže skúsme, či ju vieme aspoň tak dobre ako Kolárovci. Ručiči k sebe, tri razy kukulienka, tri razy kukala.